Tento program najprv požiada používateľa, aby zadal 5 hodnôt, ktoré uloží do pola a vypíše obsah tohto pola. Následne vypočíta a vypíše súčet zadaných hodnôt. Ak potrebujeme uchovávať väčšie množstvo premenných rovnakého typu, museli by sme definovať každú premenu samostatne, čo je veľmi zdĺhavé. Riešením na tento problém sú polia. Pole si môžeme predstaviť ako tabuľku, kde v každej bunke máme uloženú jednu hodnotu premennej. Bunky sú očíslované tzv. Indexom a prvý index sa začína od nuly. Tento riadok deklaruje pole s premenou field s kapacitou 5 prvkov, ktoré budú celé čísla. Inicializuje sa premenná suma na hodnotu 0. Táto premenná bude slúžiť na uchovávanie súčtu hodnôt v poli. Vypíše sa správa na konzolu žiadajúca používateľa, aby zadal 5 hodnôt. Začína cyklus for, ktorý umožňuje používateľovi zadať 5 hodnôt. Premenná i je inicializovaná na 0. Cyklus pokračuje, kým je i menšie ako 5 a po každej iterácii sa hodnota i zvyšuje o 1. Vypíše sa správa, ktorá nám zobrazuje poradie indexu našich zadaných hodnôt. Načíta sa hodnota od používateľa a uloží sa do pola na index i. Na obrazovku sa nám vypíše, čo obsahuje samotné pole. Začína ďalší cyklus for, ktorý prechádza cez všetky prvky pola a funguje tak isto ako prvý cyklus for. V každej iterácii cyklu sa vypíše hodnota pola, ktorú sme zadali na pozícii i. Ak sme zadali napríklad v treťom poradí číslo 5, priradí sa mu index 3. Hodnota na pozícii i sa pridá do súčtu. Vytvorí sa nový riadok, aby bolo oddelené výpis obsahu pola od súčtu všetkých zadaných čísel v poli. Posledné printf vypíše súčet nami zadaných hodnôt v poli. Return 0 indikuje úspešné ukončenie programu a vrátenie návratovej hodnoty 0.